Širejší než nebo, väčší než priestor, taký ste skôr, než sa niekým stanete. Moji. Je to, čo vidíte, všetko, čo existuje? Pred mnohými rokmi, keď som ešte chodil do školy, mi jeden chlapec ukázal malý obrázok. Veľmi jednoduchá čierno-biela kresba, iba trochu väčšia než pohľadnica. Opýtal sa ma, čo vidíš? Myslel som si, že si robíš žarty, pretože na obrázku bola evidentne biela váza na čiernom pozadí. Je to chyták? Opýtal som sa. On len naliehal, naozaj, pozri sa na to, čo vidíš. Je to biela váza na čiernom pozadí, jednofarebná a jednoduchá, bez ozdôb. Iba tvar, je tam niečo viac? Áno, niečo ti uniká, pretože sa pozeraš iba jedným spôsobom. To už začínal byť netrpezlivý, tak povedal, vidíš tie dve tváre? Pozri sa z bieleho na čierne. Á, zrazu som dokázal vidieť, že tam boli dve identické tváre, ktoré sa na seba pozerali. Potom sa ma opýtal, a váza? Vidíš ešte tú vázu? Neobťažoval som sa pokúšať sa znovu vidieť vázu, pretože som bol stále rozrušený tým, že vidím dve tváre. Nie vázu, už nevidím. Čo sa stalo s vázou? Pokúsil sa mi pomôcť, aby som videl. Pozri sa na obrázok. Pozri znovu na tú vázu. Tak som pozeral a pozeral, až kým som znovu neuvidel vázu. Potom som zrazu mohol vidieť naraz aj vázu, aj tváre, iba preto, že som trochu presunul pohľad a sústredenie. Obrázok samotný sa evidentne vôbec nezmenil, zmenilo sa iba moje vnímanie. Na začiatku sa všetci pozeráme na život z určitej perspektívy, pod vplyvom našej výchovy, ktorá nám predkladá domnienky o tom, kto sme. Pre väčšinu z nás tento kultúrou určovaný uhol pohľadu jednoducho zostane našim pohľadom po celý život. Krásna myšlienka. Zamyslite sa nad tým, ako pozeráte na svet a ak vás niečo v tomto momente trápi alebo nad niečím premýšľate, nad niečím, čo by ste chceli dosiahnuť, skúste sa na to pozrieť trošku z iného uhla pohľadu. Keď sa na veci začneme dívať z inej perspektívy, tak začíname vidieť aj iné možnosti. Pesimista vidí problém v každom riešení a optimista vidí riešenie v každom probléme. Ja nerozdielam ľudí moc na realistov, pesimistov, optimistov, ale chcel som, aby ste sa zamysleli nad tým, čo vás teraz trápi, alebo čo vám teraz robí problémy, alebo nad tým, čo by ste chceli dosiahnuť. Skúste sa oddialiť od danej situácie a pozrieť sa na tú situáciu, ako keby ste nezainteresovaná osoba. Teraz, ak ma niečo trápi, tak ja to vidím cez svoje emócie, cez svoj subjektívny pohľad, cez môj vlastný. Proste som do toho zažratý. Ale keď sa od toho oddialím, pozriem sa na to z iného uhla pohľadu, proste pozriem sa na tú situáciu úplne inak, tak potom začnem vidieť aj iné možnosti. Viete, čo je krásne na živote? Že môže byť nejaká vec. Napríklad táto knižka a je to proste iba vec. A ja mám na tú knižku pohľad číslo 1. Prejdem si životom a mám na tú knižku pohľad číslo 2. Prejdem si životom, zas mám na tú knižku pohľad číslo 3. Za svoj život som mal na túto jednu vec, alebo knihu, pohľad, názor číslo 1, názor číslo 2, názor číslo 3. Keď som pri názore 3, tak sa nezhodujem s názormi 1 a 2, pretože tam už nie som, už mám názor číslo 3. Lenže môže sa stať, že sa vrátim a budem mať zas na tú knižku pohľad číslo 1, ale už z iného uhla pohľadu. Mohol som na tú vec pozerať, že je naučná, potom som na tú knižku mohol pozerať, že je zbytočná, potom tretie som na ňu mohol pozerať ako, že je úplne neutrálna a teraz sa vrátim k tomu, že je naučná, lenže nepozerám na ňu s tým, že je naučná skrz ten prvý uhol pohľadu a mám ten prvý názor, ale už som si prešiel viacerými fázami života a mám na to ako keby rovnaký názor, ale z iného uhla pohľadu. Preto sa nebojte meniť ani svoje názory, ani niečo, čo poviete dneska, nemusí byť pravdou zajtra. To je úplne jedno, keď vám niekto povie, zmeníš názory. No a čo? Ak ste si vedomi menenia svojich názorov, a teda menenia uhlov pohľadov a prehodnocujete situácie, tak je to podľa mňa dobre, pretože nie len, že nespíte, ale proste analyzujete svoj život, analyzujete svoje kroky, analyzujete to, čo ste zažili
ale zase nesnažte sa, aby ste úplne zapadli do takého cyklenia analýzy všetkého. Len som chcel poukázať na to, že proste ak nás niečo trápi, oddialme sa od toho a pozrime na to z iného uhla pohľadu a možno uvidíme nejaké nové riešenia. Takže k tomu, že zle spávaš, možno vedie iba to, že budeš spať na inom boku, alebo premiestniš posteľ, alebo vypneš mobil večer pred spaním. Alebo to, že máš problémy s trávením, má možno riešenie iba v tom, že zmeníš štýl stravovania, alebo zistíš, že ťa niečo trápi, že z niečoho stresuješ. Alebo ak sa ti nedarí vo vzťahoch, tak možno zistíš, že aha, veď ty si možno zrkadlom a to, že sa ti nedarí vo vzťahoch, vychádza iba z teba. Proste, alebo to, že o niečom nemáš veľa vedomostí, možno svedčí iba o tom, že si o tom málo študoval, alebo že sa pozeráš na to iba jedným smerom. Riešenie je veľa, len my ich často nevidíme, keď sa upíname takto, musíme cuvnúť, aby sme to videli takto. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Proste, ja neviem, mám radosť zo života a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.